Ahojte, dnes zistujeme, či používatelia Androidu vedia ovládať systém iOS a naopak, a za ich ochotu sme ich odmenili dátami od Telekomu, tak sa na to poďme pozrieť. Aký operačný systém používaš, iOS alebo Android? iOS. Prečo používaš iOS? Aké sú jeho výhody? Zase mi taký prehľadnejší a už som dosť dlho, asi 6 rokov to používam, takže už som taký, že k tomu taký verný. A má aj nejaké nevýhody? Seka to trochu, rýchlo sa vybíja. Ako sa ty brániš proti tomu, že sa rýchlo vybíja? No, mám túto externú nabíjačku. Toto je tvoj nástroj, môžeš si ho vziať. Ďakujem. Tvojou úlohou bude vymazať poslednú fotografiu. Mhm, dobre, tak snáď to asi... Išiel si na to dosť rýchlo. No dobre, to som nečakal, že ti to bude tak dobre. Podľa mňa ty klameš a nemáš ten iOS. Dobre, vynikajúce. Tak to bol foťak v rohu, tak to nebolo zase také náročné. Ahoj, používaš Android alebo iOS? iOS, bože, no. A prečo? Má podľa teba nejaké výhody? Či má výhody? Fúha, neviem. Práve, že takedy sa mi zdá, že má až nevýhody, čo je akože asi dosť zlé, ale... Proste mám ho, lebo neviem prečo, akože má nejaké výhody, hej, len proste ešte som nezistila, že aké, ale tak ktoré výhody, čo sú tam, tak mi vyhovujú, ale o tom neviem, že mi vyhovujú a že sú to nejaké výhody, lebo inak by som asi ten iOS nemala, hej. A keď si hovorila, že si mala Android, vrátila by si sa k nemu? Už asi nie. Dáme úlohu vymazať poslednú fotku z galérie. To by som mohla zvládnuť. Galéria, paráda, poslednú fotku. Hej. Takže... A ty si vedela, že posledná je na prvom mieste? Nie, to som si typla, že som pozrieť dátum. Že... A čas. Ale akože tak lebo skúsim Android to. Lebo Android iOS to dáva opačne. No hej, dobre, tak skúsim to. Výborné. Ježiš, ja som ho stredila, nevadí? Nevadí. Nie? Dobre. Skvelo, ďakujem. A to ste vy, že? Môže byť, dobrá fotka. Ahoj, aký systém používaš, Android alebo iOS? Takže zdravím, ja určite jednoznačne Android. A čo si myslíš o tej vojne medzi iOS a Android? Je to skôr asi vojna komerčnosti, ale dnes už je to narovnako. Tvoja úloha bude, nech sa páči, vezmi si to kľudne do ruk, a pridať na internete záložku Telekom. Je ti to dobre podľa mňa? A toto by mohol byť problém teda. Skús pridať tú novú záložku. By som si otvoril takto okna, to bol zlý napad. Alebo bookmark a asi by som dal done. Podľa mňa to ešte nie je uložené, to tiež nebude ono. Ale už akože blíži sa, podľa mňa ti to zostala len jedna ikonka, na ktorú si neklikol v tom predošlom kroku, tú prostrednú skús. Vynikajúce. Okay. Zvládol si to, trošku som ti pomohla, ale podľa mňa ti to išlo výborne. Aký operačný systém používaš, iOS alebo Android? Android. A prešiel by si niekedy na iOS? Už som skúšal, ale vrátil som sa naspäť ku Androidu. Keď si to už používal, tak to bude pre teba veľmi jednoduché, ale je, že pridaj budík, kedy stávaš. Toto je nejaká zaujímavá skratka, ktorú nepoznám? Moment. Musím ti povedať, že sa musíš vrátiť. Hej. To nebude ono. Skús hodinky. Žeby. Žeby. Výborne. OK. A pridaj nový, nedávaj tie, ktoré mám ja tam nastavené. Kedy zhruba stávam? Ako kedy? Tak skoro? No jasné. A ja by som chcela stávať tak skoro. Vynikajúce, ďakujem. Ahoj, aký operačný systém používaš? iOS alebo Android? iOS. A čo si myslíš o týchto vojnách medzi iOSom a Androidom? Myslím si, že každý má používať to, čo mu viacej vyhovuje. Tvojou prvou úlohou je pridať kontakt. Odblokovať si to zvládol. Ide ti to veľmi dobre, podľa mňa si klamal, že máš niečo proti Androidu. No, takže tvoje telefónne číslo, teda najprv meno. Barbara? Vieš čo, nie, dáme to inak. Dáme tvoje telefónne číslo na tvoju mamu. Dobre, tak to je 095. 0905. Dobre, 698. 698. 25. 25. 693. Aha, nie, dobre, nenachytal si sa, škoda. Pomeň, šup. Dobre. 09. 05. 05. 65. 65. 93. 93. 8. Ešte jedno. 8 čo? 87. 87, takže zavoláme tvoje mame? Zavolaj. Prečo si uložil ako Barbara, keď je to moja mama? Lebo som ešte nevedel, že to bude tvoja mama. Je nedostupná, tvoja mama je nedostupná. Ahoj, aký operačný systém používaš, iOS alebo Android? Ahoj, Android konkrétne. A aké sú jeho výhody podľa teba? Taká väčšia otvorenosť, možnosť úprav, asi v tomto to vidím. Čo si myslíš o tých vojnách medzi Androidom a iOS? Tak keď je nejaká aplikácia využívaná, tak existuje aj tam, takže tie vojny sú také viac marketingové. Tvojou úlohou bude... Áno. Pridať nový kontakt. Kde by to mohlo byť? No niekde v kontaktoch. Telefónik, výborné. Prepnem sa, kontakty. Daj uložiť nejaký teda nový, tak výborné. Tak. A daj teraz, že Barbara. Áno. No aj veľké významy, to je milé. Barbara. A číslo teda ešte? 0918 62 53 874. 874.
Trošku dlhé. Dobre, ja že si to nevšimneš. To je všetko, už len uložiť a túto úlohu si zvládol. A ja ti dám za odmenu dáta od Telekomu na deň zadarmo. Nech sa páči. Ďakujem krásne. Ja si myslím, že to našim respondentom išlo veľmi dobre a to, aký systém preferuješ, ty nám napíš do komentára a samozrejme nám nezabudni dať odber.